ty hry. No serus! Ja som Martin Ondruš A ja som Zedňo. a vítame vás Tu na našom novom channeli s názvom Rido Slovenské. to the main channel of these fellas. Dobre, takže o čo pôjde v našom celom tomto snažení? Hlavnou myšlienkou celého nášho projektu je zviditeľnenie našich dvoch krásnych tváričiek. Robím si srandu. Hlavnou myšlienkou je zviditeľnenie Slovenska. Takže našim motom je, že aj bezvýznamný človek dokáže robiť veľké veci. Čiže s Maťom sme sa zhodli, že aspoň si tak myslíme, že na Slovensku je obrovské množstvo naozaj ľudí, čo majú nejaké talenty alebo dokázali niečo, čo iní samozrejme nie, ale až tak sa o nich nevie. Tak možno aj toto je niečo, čo by sme chceli vám priniesť a budeme to robiť formou talk show, Ktorú budem moderovať ja. a Zedňo... Prečo som bol sebe povedal v tretej osobe? A Zedňo bude na starosti technické veci, ako napríklad Nie, to zvuk, nebude. video, alebo možno aj strih, ale pri strihu možno budeme spolu to robiť. Celá táto talk show bude mať názov, že Servus. Je to také niečo, čo aj pre nás také veľmi blízke, jednoduchý pozdrav, aby sa tu naozaj ľudia cítili tak dobre. A na tomto kanáli budú vychádzať aj rôzne iné videjka, ale samozrejme chceme sa držať toho našeho nejakého konceptu, že stále vlastne to videjko má nejakú myšlienku alebo niečo, čo si z toho dokáže človek odniesť. Ak ste to dokúkali až sem, tak vám obrovsky ďakujeme. Tešíme sa na ďalšiu takú spoluprácu, našu a vašu. Ak sa vám možno ľúbi tento nápad, tak dole pod videjkom je taký červené políčko butoník. a volá sa, že prihlásiť sa na odber, tak na to kliknite, aby ste nás podporili. Taktiež dajte nejaký lajčík alebo aj komentujte, lebo správny feedback je pre nás veľmi podstatný. Takže na záver už iba jedno obrovské Serus! serus!